ránko, dobré ránko, ja vás zdravím na mojom kanáli. Čudujete sa, prečo idem v idúcej električke? Haha, hneď vám to prezradím. Dnes si urobíme také netradičné videjko a ide totiž o to, že dnes celú službu nebudem šoferovať ja, ale niekto úplne iný. Totiž dnes mám v službe 4613 zácvikára na celý deň. To znamená, že ja ho budem dneska zaučať, vysvetľovať mu určité veci ohľadom električiek a on bude šoferovať. Dneska je 6. júla 2022, je streda a my sa poďme podívať, ako to dneska pôjde môjmu zácvikárovi na linke R3. Momentálne máme voz KT8D5, evidenčné číslo 529. Poďme za ním dopredu a ideme ho kontrolovať, aby všetko klapalo tak, ako má byť. Ako vidieť, vo vozidle sú asi len 4 cestujúci, aj to tam niekde vpredu, v prednej časti KTčka, ale my ideme za svojím zácvikárom. Dobré ráno, pán vodič. Dobré ráno. A už sa nachádzam pri mojom zácvikárovi, ktorého dneska budem celý deň kontrolovať a vysvetľovať mu jazdu na električke KT8D5. Zatiaľ som s ním veľmi spokojný. Cesta mu ide od ruky. Zatiaľ neurobil ani žiaden kiks. A to sme už na ceste od rána od 4.01 a momentálne je 5 hodín 43 minút. Máme to namierené na Havličkovú ako linka R3. Tak to je on. Zamávajte mu, keď ho uvidíte. Je to veľmi sympatický človek. Milý vodič a dúfajme, že počas svojej kariéry na električke neurobi nejaký kiks. Ako vidím, je veľmi snaživý a celkom mu to dobre ide. Aj skúšky úspešne zvládol. Kedy boli vlastne skúšky? Pán vodič, kedy boli skúšky? 2 týždne dozadu. Takže pred 2 týždňami mali skúšky, ktoré úspešne absolvoval. Ale my sa teraz poďme venovať riadeniu vozidla. Máme evidenčné číslo vozidla KT8D5 529. Máme službu 4613, ktorá nám ráno začínala 4.01 a ranná časť nám končí 7 hodín 12 vo vozovni a poobednejšia časť nám začína 13.40 vo vozovni a končí nám 19.39 vo vozovni. Celú túto dobu budeme jazdiť na linke číslo R3. A my dvaja vlastne budeme počas dňa spolu. Už tomu niekoľko vecí aj vysvetlil a poradil a povedal. No a už len teraz sledujem jeho techniku jazdy. Povedal som mu aj to, že ako sa teraz naučí, tak mu to navždy ostane. Ak sa naučí jazdiť správne, správne bude jazdiť stále. Ak sa naučí jazdiť nesprávne, tak mu to tak aj ostane. Nachádzame sa na námestí Maratóna mieru. S vodičom sa už nerozprávam, budem sa s ním rozprávať len na zastávkach alebo na semafore, keď budeme stať. Teraz ho nechám v pokoji, aby sa kuchal. Strašne ho to baví, ako mi povedal. A
Ak by ste mali o neho záujem nejaké dievčatá, tak vám prezradím len to, že smola. Je to smola, pretože je to šťastne ženatý muž. Veľmi šťastne. Veľmi šťastne dodáva, takže... Voľný som len ja. Nesrandujem, nie som voľný. No, a nachádzame sa na Bokatijovej. Máme to namierené na Havličkovú, už len 1, 2, 3 zastávky a sme na Havličkovej. Vyzerá to tak, že už ani nemáme cestujúcich vo voze. Poďme sa mrknúť. Takže sme úplne prázdni. Takto to vyzerá ráno, niečo po pol šiestej, dopravnej špičke na linke R3. Nikde nikto. A od rána nám prší. Prší a prší. Službu sme začínali o 4.01 a práve vtedy nám aj začalo pršať. Pretože keď sme išli do práce, ešte nepršalo. A prišli sme do roboty a začalo pršať a neprestáva. Stierače kmitajú dookola, hore, dole. Dokonca sme mali aj tak zarosené okna, že sme nič nevideli smerom do Železiany. Nemali sme to ani čím utreť. Až som si nakoniec musel vyzliecť tričko a s vlastným tričkom som musel vyutierať okna, aby sme aspoň niečo videli. Ale meškáme. Nejak sa nám podarilo meškať. Takmer už 5 minút. Ale nič na tom, že už sa blížime na Havličkovú a tam by sme si konečne chceli troška oddychnúť. Niečo spapať. Pán vodič má zelenú, dúfam, že to stihne. Pán vodič, šlapni na plyn. Áno, pekne sme to stihli. Ujo, vodič, pridaj plyn, zaplatíme za benzín. A ujo, vodič, pridal plyn, ale ja mu tiež nezaplatím, bo nám na Nelove vyplatá až za pár dní. A ešte mi prezradil, že sa teší na svoju prvú výplatu, ktorá bude taká, že pôjde s vidlami po peniaze. No a sme vážení na Havličkovej konečnej. Vozidlo máme prázdne, ani neotvárame dvere. Nič nejde. A takže musím ísť za ním naspäť, aby som mu poradil, kde sa teraz na Havličkovej zaradíme, pretože máme prestávku, takže pán vodič, mali by sme odchádzať na 6.06, keď má rozumne toto, a mali by sme ísť na vonkajšiu. Pôjdeme na vonkajšiu, takže prehodíme si vyhybku. Áno, áno, áno. Vyhybka je prehodená. A poďme na vonkajšiu koľaj. Aspoň dúfam, že sa nemýlim. A 6 minút meškanie. Takisto dodržuje rýchlosti, poctivo, takže som veľmi spokojný s novým vodičom. No a teraz niekde tuto zaparkujeme a tu si dáme malú prestavočku do kedy? Do 6.04. Takže máme 12 minút na to, aby sme sa vyvenčili a dali niečo pod zub. Ja sa vám zase neskôr ozvem. No, a sme na konečnej. Momentálne sa nachádzame na kruhovom objazde Moldavska.
úspešne sme vyštartovali z Havličkovej na 6.04. Cesta prebiehala dobre. Troška sme nabehli meškanie. Naše meškanie je už nejakých 4 minúty, ale to je v norme. Teraz po príchode do US Steel pôjdeme už len na kolínka R6 do vozovne. Stále na sedadle vodiča sedí nový vodič zácvikár, ktorý je plne sústredený na jazdu a fakt mu to ide dobre. Vyzerá to tak, že táto robota ho bude baviť a ho aj baví. Fakt je s nej nadšený, lebo počas zastávok alebo na semaforoch sa rozprávame a povie mi zo pár vecí ohľadom seba. Sami máte možnosť vidieť, že prechádzame vyhybkami za zadnou bránou pri dopravnom podniku a sleduje v zrkadlách, tak ako som mu to vysvetľoval a povedal mu stále mať oči na zrkadlách a sledovať, či voz ide cez vyhybky tak, jak treba, a fakt to dodržuje. Je 6 hodín 25 minút. Po pravej strane máme Kaufland, ktorý je ešte zavretý, otvárajú asi až o 7.00. Po ľavej strane máme Obi a stále nám prší, respektíve je zamračené, ale neprší tak, že by lialo, len sem tam nejaké kvapky nám kvapnú na predne čierne sklo. Občas zotreme stieračmi. Stojíme a čakáme na zelenú, ktorá bude za 15 sekúnd. Meškáme viac ako 5 minút. Trošku neskôr zareagoval vodič, že niekto vystupuje. Musím mu povedať, že táto zastávka nie je na znamenie. Stojíme tu. Takže je to v poriadku, niekto vystúpil. Pozrieme sa, či naozaj zrkadle vidíme, že niekto vystúpil. Vystúpil niekto, pán vodič? Áno. Áno, takže ako ste mali možnosť vidieť, niekto vystúpil, ale vodič zareagoval troška neskôr. Ale tomu nezazlievame, hej, veď dneska je v robote len tretíkrát a to sa môže stať. Áno, prikývol, že áno, lebo je si vedomý, že nesledoval nejako kontrolku dverí. Ale časom sa naučí pán vodič, časom bude profík ako ja. Tomu verím. No a sme teraz na zastávke obchodné centra, alebo respektíve obchodné centrum Optima. No a nás už čaká len cesta do US Steel za chmúrneho, škaredého počasia.
ste mali možnosť vidieť, na prednom čelnom skle mám tabuľku žlto-čiernu vodič v zácviku. To musím tam mať, aby cestujúci, ktorí nastupujú, vedeli, že vlastne cestujú s vodičom v zácviku, aby boli tolerantní, keď vodič urobí nejaký kiks, tak aby boli tolerantní, že sa len zaučá a môže sa čokoľvek stať, ako ste mali možnosť vidieť pred chvíľou na zastávke. Úspešne sme dorazili do US Steel. No a teraz máme už poslednú jazdu. Ideme ako linka R6 do vozovne, kde odstavíme o 7.12 vozidlo a o 13.40 si vozidlo prevezmeme a budeme robiť linku R3 až do ukončenia do 19.39. Stále v kabínke sedí nový vodič, ktorý sa zacvičuje, ktorému dávam rôzne rady. Usmerňujem ho a vysvetľujem mu. A momentálne sa nám stalo to, že sme meškali okolo 6 minút. Museli sme si s inou linkou vymeniť čas. Jedná sa o 3 minúty, takže mali sme stať na 6.45, ale ideme na 6.48. Vymenili sme si časy, lebo na moldavskej nás iná služba už prebehla kvôli meškaniu, ale nič sa nedeje, všetko je v poriadku, je to na príkaz dispečera, takže tam nič neriešime. Iba to, že prídeme do vozovne troška neskôr, ale stále je to v norme. Takže poďme sa pozrieť na ďalšiu jazdu z US Steel na nášho nového vodiča, ktorému to je veľmi dobre, som s ním veľmi spokojný a na konci smeny mu musím dať hodnotenie, oznámkovať ho od 1 do 5, ako v škole, tak uvidíme, akú známku si zaslúži počas dnešnej služby. Poďme sa na ňo pozrieť, ako krvopotne sa snaží vyťažiť z tejto električky, čo sa len dá. Opúšťame areál US Steel. Prichádzame do oblúku, kde máme nariadenú 30 km rýchlosť. A pozrieme sa na displej. Áno, na displeji 30 km rýchlosť, takže všetko je v poriadku. Stále máme zamračenú oblohu. Stále je také počasie všelijaké, ale čo je na tom dobré? Je na tom dobré to, že 2 týždne nám tu pražilo slnko. Mali sme teploty okolo 30 až 36 stupňov. Príroda, zeleň bola už úplne vysúšená. Potrebovali sme troška šťavy. Aj včera večer bola poriadna búrka, dokonca taká poriadna prietrž mračien. Príroda sa troška prebudila. Troška sa to zozelenialo. Je to lepšie. Potrebovali sme to už. Ale zase nechceme, aby to trvalo celý júl, august, lebo chceme ešte slniečko. Hlavne na našu dovolenku, ktorá sa pomaly blíži. A my sa pomaly blížime už na prvú zastávku valcovne US Steel. Sme úplne prázdni. Nikto nám nenastúpil na východzej zastávke US Steel, tak sme prázdni. Predpokladám, že ani na tejto zastávke nikto nebude. Zastávka je prázdna. Takže nikto nenastupuje. Ale my sme aj napriek tomu zastavili, lebo nám to kážu predpisy, aby sme zastavili na zastávke. A hajdy, poďme do vozovne ako linka R6.
už som znovu pri kabínke vodiča, aby som sa presvedčil, či je všetko v poriadku. Všetko je v poriadku, máme aj zelenú. Asi ju aj stihneme na poslednú chvíľu. No, neviem, jak sa rozhodne vodič. Vodič sa rozhodol, že tú poslednú chvíľu nejako využil. Dúfam, že všetko bude v poriadku. A vyzerá to, že je to v poriadku. I keď na displeji máme už 5-minútové meškanie, ale to nie je pravda, pretože my sme mali odísť už skôr z US Steel, ako som spomínal. Ideme v inej službe, tak je to v poriadku. Teoreticky meškáme len minútu a pol, maximálne 2 minúty. A teraz sa blížime obchodným centrám. 3 zastávky a sme vo vozovni. A po príchode do vozovni prvá časť dnešnej služby bude ukončená. A znovu sa my dvaja stretneme vo vozovni o... Pán vodič, o ktorej sa stretneme vo vozovni? Myslím, že okolo 13.40. Áno, prikývol mi, že 13.40, nemýlim sa. O 13.40, kto príde skôr, prebere voz. Naštartuje M-test a pripraví voz na výjazd vozovne. A výjazd vozovne bude asi o 13.53. Smer US Steel ako linka R6. A z US Steel potom pôjdeme ako linka R3 na Havličkovú. No a takto urobíme ešte po obede 2 kolečka R3 až do ukončenia služby o 19.39. A zhodou okolností aj zajtra ma čaká táto istá služba 46.13, mám ju aj zajtra. Iba s tým rozdielom, že už zajtra ju odjazdím sám. Nebudem mať žiadneho zácikára. Bude to pre mňa pohodlnejšie, pretože bolia ma z toho nohy tu nastať. Od rána som tu stal pri vodičovi. Hádam len na pár minút som si sadol, pretože chcem s ním sledovať cestu. Tak čakáme. Ale po obede sa viac odvážim si sadnúť a nechať ho samého, aby mal také malé súkromičko pre seba. Stojíme na zastávke. Kruhový objazd. Trieda SNP. A už len pár metrov nás delí pred vozovňou. Na najbližšej svetelnej križovatke budeme odbáčať vľavo. A momentálne aj teraz máme zelenú, ktorú už na 1000% nestihneme. Takže máme čas, kliďanko, pohodička. V súprave alebo vo vozidle by nemal byť už nikto, alebo možno jeden, dvaja cestujúci. Takže vo vozidle nie je nikto. Tak keď už som tu, tak kontrolujem a pozatváram okna, ale vyzerá to tak, že okna nie sú otvorené ani jedno, pretože ani jedno okno nebolo otvorené, lebo vonku predsa je asi len nejakých 17-18 stupňov, pršalo, tak nikto sa neopovážil otvoriť okno, aby na ňo nenapršalo.
Takže blízime sa ku kabínke. Každú chvíľu bude zelená a my odbočíme do vozovní. No a ja sa vám znovu ozvem z poobednejšej časti služby, ktorá začína, ako viete, 14.40. A zase vám natočím nejaké závery z tejto jazdy. Dúfam, že sa vám to zatiaľ páčilo, že ste spokojní. Ak ste spokojní, tak nezabudnete, hlavne tí noví, ktorí sledujú moje video prvýkrát, dať odber na videa. Tí, ktorí ste tu stále a sledujete moje videa, nezabudnite dať si zvonček, aby vám neušlo žiadne moje video. No a ak môžete, zdieľajte videjka. Povedzte svojim známym o mojom kanáli, nech si pozrú videjka tohto staršieho pána, vodiča električky, ktorý tu komentuje svoju jazdu. A komu sa nepáči, nech sa nepáči. Uvidíme sa po obede. A dúfam, že sa to vtedy aj vyčasí, že už vykúkne aj slniečko nám. My sme práve dorazili na konečnú zastávku vozovňa DPMK. A týmto sa s vami z prvej časti lúčim. Tešilo ma. Tak zatiaľ.